Kedysi dávno žila v Kansasu dievča menom Dorotka, ktorá bývala so svojou tetou a strýkom na malej farme. Jej najlepším priateľom bol psík Toto. Jedného dňa sa nad ich domom rozpútala strašná búrka, tornádo. Tornádo zdvihlo celý dom spolu s Dorotkou a Totom a odnieslo ich ďaleko preč, až do podivuhodnej a čarovnej krajiny Oz. Keď sa Dorotka prebudila, zistila, že dom spadol priamo na zlú čarodejnicu z východu a zabil ju. Ľudia, ktorí tam žili, Munchkinovia, boli veľmi vďační. Objavila sa aj dobrá čarodejnica zo severu a dala Dorotke čarovné strieborné črievičky, ktoré patrili porazenej čarodejnici. Dorotka si prijala vrátiť sa domov do Kansasu. Dobrá čarodejnica jej poradila, aby išla po žltej tehlovej ceste k veľkému čarodejníkovi Ozovi, ktorý sídli v Smaragdovom meste. Povedala jej, že len on jej môže pomôcť. Po ceste Dorotka stretla troch zvláštnych priateľov. Strašidlo, ktoré chcelo mozog, pretože si myslelo, že je hlúpe. Strašidlo dostalo vrece s pilinami a cítilo sa múdrejšie. Plechový drevorúbač, ktorý túžil po srdci, pretože nepociťoval žiadne emócie. Drevorúbač dostal plechové srdce a cítil sa citlivejší. S babelým levom, ktorý túžil po odvahu, pretože sa bál všetkých. Lev dostal nápoj zvaný odvaha a začal veriť, že je odvážny. Všetci sa rozhodli, že pôjdu s Dorotkou do Smaragdového mesta a požiadajú čarodejníka o pomoc. Keď dorazili do Smaragdového mesta, čarodejník Oz sa im ukázal v rôznych podobách, niekedy ako veľká hlava, inokedy ako plamene alebo zviera. Každému sľúbil, že im pomôže, ale len ak splnia jednu úlohu, musia poraziť zlú čarodejnicu zo západu. Výprava sa vydala do nebezpečných končín, kde zlá čarodejnica poslala lietajúce opice, aby ich chytili. Nakoniec bola čarodejnica porazená Dorotkou, keď ju omylom poliala vodou a čarodejnica sa rozpustila. Keď sa vrátili k čarodejníkovi Ozovi, zistili, že vôbec nie je čarodejník. Bol to len obyčajný muž z cirkusu, ktorý sa dostal do krajiny Oz balónom. Ľudia ho však mali tak radi, že ho považovali za všemocného vládcu a tak svoju moc len predstieral. Nakoniec však pomohol každému z priateľov uveriť v seba samého. A Dorotka? Nakoniec jej pomohla dobrá čarodejnica z juhu, ktorá jej vysvetlila, že jej črievičky sú čarovné. Stačí 3-krát zaklopať pod pätkami a myslieť na domov. Dorotka tak urobila a skôr, ako sa nazdala, ocitla sa späť doma v Kansase, kde na ňu čakali teta a strýko. Priatelia z krajiny Oz jej zostali v srdci, ale vedela, že všade je dobre, ale doma najlepšie. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.